Je to tu, dámy a páni, pred pár dňami vyšiel oficiálny trailer na Ruský svet znovuzrodenie, ideme si ho pozrieť, tak poďme na to. OK, takže ideme si pozrieť na ten trailer, ideme si ho pozrieť od TotalFilm.cz. Ten trailer som už síce videl dvakrát, ale ideme si ho samozrejme rozobrať. Najprv si ho kúkneme celý a potom si budeme ho jednotlivé púšťať, jednotlivé sekvencie a rozoberať si to. Ideme na to. Doktore Lumisi, tohle je Zora Bennett. Povede naši misi. Jakouže misi? Bude to průlom v medicíně. Může zachránit mnoho životů. Vychází z největšího dinosaura planety. Pro pána. Naštěstí pro nás všichni žijí na jednom izolovaném místě. Můžeme začít zítra? Mohu zaručit vaši bezpečnost. Tedy víceméně. Víceméně? To je tvůj člověk? Je nejlepší. Umí dostat věci a lidi z míst, kde nemají být. Vydáte se k Barbadosu a vyhnete se vládní hlídce. Už jich není tolik. A to proč? Tam, kam my, by se plavil jen hlupák. Ten ostrov byl výzkumné středisko původního Jurského parku. Chceme DNA 3 největších dinosaurů. Musíme získat vzorek z vajíčka. Rodiče jsou létající masožravci velikosti F-16. Musíme sebou hodit. Letos v létě. Tihle dinosauři byli moc nebezpeční pro původní park. Ať to nejsou raptoři, prosím. Jsou to raptoři. Ti nejhorší z nejhorších. Tady zůstali. Tady! Duncane! Nová éra se zrodila. Ocitli jsme se na místě, kam nepatříme. Přežít nebude snadné. Co jsou k čertu zač? Dobrý, to jsou mosasaurové. Brání území, sopují. Nic z toho není dobrý. Jurský svět znovu zrození. OK, tak viděli jste to? No, ako ja si myslím, že to je proste bomba. Ako ja sa na ten film strašne teším, neviem sa dočkať a ideme sa teraz rozobrať. Nie je tuto v prvých sekundách. Neviem, čo to má znamenať, toto asi múzeum to je, ako, či nejaký návrat k Jurskému parku, ako ťažko povedať, uvidíme, čo to bude. Ako vidíme tam ten nápis, ktorý bol v tom návštevníckom centre v prvom Jurskom parku. Kostra Tyrannosaura, no, som zvedavý. Doktore Lumisi, tohle je Zora Bennett. Povede naši misi. Jakouže misi? Bude to Tu ako vo vysokej tráve sme videli veľa tých fotiek, ktoré ako predtým ešte unikli. Doteraz som si myslel, že sa tam objavia raptory. Ale v medicíně může zachránit mnoho životů. Vychází z největšího dinosaura planety. Pro pána. Naštěstí pro nás. toto je Titanosaurus. Na 99% je to Titanosaurus. A ako zatiaľ vyzerá brutálne pekne. Ako ten chvost, ako aj tá plachta, čo má na krku, aj tam na chrbti, ako je to brutálne. Všichni žijí na jednom izolovaném místě. Můžeme začít zítra? Mohu zaručit vaši bezpečnost. Tedy víceméně. Víceméně? To je tvůj člověk? Je nejlepší. Umí dostat věci a lidi z míst, kde ne... Som sa chcel pozastaviť. Mne to strašne pripomína, ak si pamätáte v prvom Jurskom parku trio Alan Grant, Torka Sattlerová, Malcolm. Toto mi strašne pripomína proste Ellie Sattlerová ako tá Zora Bennett, Henry Loomis ako Alan Grant
A ten Iron Malcolm, to akože ten Duncan Kincaid, to je trochu také, že to sa tam trošku ako odlišuje, ale ako bude tam hrať zrejme nejakú toho vtipálka možno, no však uvidíme. Mají být. Vydáte se k Barbadosu a vyhnete se vládní hlídce. Už jich není tolik. A to proč? Barbados. Barbados sa nachádza pri Karibiku a Isla Sorna a Isla Nublar z druhej strany Ameriky, v Tichom oceáne. Čiže vidím to tak, že na Isla Sorna sa zrejme ako pôjde sa na úplne iný ostrov, zrejme nejaká oblasť C, lebo Isla Nublar bola oblasť A, potom Isla Sorna oblasť B, čiže zrejme to bola asi C. Tam my by se plavil jen hlupák. Ten ostrov byl výzkumné středisko původního Jurského parku. O to, čo teraz povedali, že to je vlastne pôvodné stredisko, výskumné stredisko Jurského parku, pôvodného, tak ako na to som fakt zvedavý, čo tam všetko nájdu. Ako videli sme tam presne tento záber, Raptor, zrejme to je Raptor, v nejakom inkubátore alebo v nejakom liehu možno, ťažko povedať v čom to je. Keď by ste nám vedeli, tak napíšte do komentárov. Ako trošku mi nesedí, že to vybavenie je ako nové. Vyzerá byť nové, vôbec nejak poškodené, ošuntele, ako všetko nové. Tak možno sa dozvieme, že InGen tam stále chodí. Ťažko povedať. A toto sa mi ľúbi, toto uvidíme kam to pôjde, akým smerom. Jurského parku. Chceme DNA 3 největších dinosaurů. Musíme získat vzorek z vajíčka. Rodiče jsou létající masožravci velikosti F-16. Musíme Quetzalcoatlus. Alebo to by mohol byť, alebo Haxicopteryx. Ale skoro si myslím, že to bude ten Quetzalcoatlus. tebou hodit. Ako... Tuto vidíme záber, že to je, ako podľa mňa to bude Quetzalcoatlus vylepšený, ale ťažko povedať, uvidíme, čo bude vo filmu, bo tuto to nebolo povedané. Ťažko získať DNA z hen takého lietajúceho autora, tak jasne, že ľahšie s vajíčkam, to je pochopiteľné. Letos v létě. Tihle dinosauři byli moc nebezpeční pro původní park. Ač to nejsou. To je ako fakt zaujímavé, že to zrejme budú viac agresívni, ako boli predtým. Čiže zrejme mám pocit, že to vlastne budú tí úplne prvá várka tých dinosaurov, zrejme to bude, čo InGen vytvoril. Lebo v tom Jurskom parku ako boli dosť agresívni, napríklad ako Raptory to bolo stále agresívny, Raptor je stále agresívny, ale títo Raptory aj títo dinosaury zrejme budú oveľa brutálnejší, oveľa viac agresívni. Ako som fakt zvedavý, aký budú. Raptoři, prosím. Jsou to raptoři. Nejhorší. Tady zůstali. Duncane! Nová éra. A týmto by som sa dosť pozastavil, pretože zrejme sme videli nového mutanta, tuto, presne tento záber. Jak som spomínal v predošlom videu, zrejme sa bude volať D-Rex, kebyže to video ste nevideli, tak určite sa bežte kúknúť. Ako, to vyzerá zaujímavo, pripomína mi strašne Votrelxa, ja som aj rád, že niečo takéto strašidelné horové tam pridávajú, ale zároveň je to také, som v rozpakoch, pretože hybridov bolo dosť, mali sme Scorpia, Indomina, Indoraptora, aj teraz tento. Indominus Rex bolo povedané, že je prvý hybrid a Indoraptor že bol druhý. Potom bol Creedový Camp, a tam bolo povedané, že Scorpius Rex je vlastne prvý. Scorpius Rex je prvý hybrid, bol skôr než oný Indominus Rex a teraz vlastne sa dozvedáme, že tento hybrid bol ešte oveľa skôr než Scorpius Rex a Indominus Rex. Čiže ako
tam to trošku nesedí. Uvidíme, jak to bude vysvetlené vo filme. Snáď to tam bude vysvetlené. Ale som fakt zvedavý, akú rolu tam zohrá a fakt dúfam, že to neurobia ako s Gigantosaurom v Nadvláde, lebo to bolo brutál, ako to, čo tam robili s ním, že on vôbec nebol kvázi zlý a on si iba chránil svoje teritorium a on tam bol dokopy v 10 minútach filmu tam bol a zabili ho, hej. To mi bolo trochu ľúto, čiže dúfam, že to nebude také odfláknuté aj pri tomto hybride, čo by bola dosť veľká škoda, keby tento potenciál zase nevyužijú. No, však uvidíme. Svetlixa sa opakuje, ne, Svetlixa zase zafungovala. No, poďme ďalej. Duncane! Nová éra se zrodila. Uvidíme pekný záber Dilophosaura. Fakt je pekný záber, čiže znovu sa objaví. Vyzerá, mám pocit, že skoro rovnako, ak nie rovnako ako v Nadvláde. To je tá plachta. Tiež mám pocit, že bola oranžová. Tam bol záber Zoe Bennett ako strieľala, čož ešte neviem, či vôbec bol takýto, ako dobre strieľala sa na tých dinosaurov v tých filmoch, ale nie až mám takto brutálne proste strieľame na dinosaurov. Čo som rád, že aj takéto veci sa dostajú do filmov, lebo doteraz to bolo také, že iba utekáme, hej, zbrane nemáme, aj keď ich máme, ale nepoužívame ich. To je škoda. Ako nehovorím, že sa majú tí dinosaury vystrieľať, to zase ne, to by som bol nerád. Ale ako som rád, že sa používajú teda tie zbrane, hej. A tuto vzadu mám pocit, že tuto za touto dievčinou je Tyrannosaurus Rex alebo niečo mám pocit, že tam je. No však uvidíme. Jsme se na místě, kam nepatříme. A tu som rád, že tu je záber, a záber si rozoberiem tento, že Tyrannosaurus kvázi vo vode, alebo jak tam nazvať, hej, ako sa ponára, čo bolo aj v knihovej podobe v knižke Prvom Jurskom parku, tam bola scéna, ako boli v nejakých kajakoch a zaútočil na nich T-Rex z vody, čož som rád, že sa aj k tomuto vracajú, že trošku aj prelínajú tie filmy, že aj s knižnou podobou, hej. A tuto bol predtým záber. Tuto vidíme zase toho hybrida. To veľmi nevyzerá pekne, no však uvidíme, ako bude ukázaný, ale podľa mňa tento záber bol ešte predtým, ako Duncan Kincaid s ním bol v takej vode v bažine. Skôr si myslím, že boli v tom nejakom tom stredisku, hej, v tej budove zrejme bol tam zrejme uchovaný aj tento T-Rex. A zrejme sa tam dostala na to nejaká postava, neviem, to teraz je. A uviazal tam, zrejme ju pustili a zároveň s ňou aj omylom pustili aj toho hybrida. A tým pádom museli s nimi potom čeliť, že zrejme, dúfam, že bude nejaká záverečná bitka, v ktorej sa objaví, však uvidíme. Přežít nebude snadné. A tuto máme záber rovno troch Spinosaurov a jedného Mosasaura. Čo som fakt rád, že Spinosaurus sa po vyše 20 rokoch znovu vráca do franšízy. A rovno v takomto počte, traja, nie jeden, rovno traja. A toto podľa mňa bude nejak na začiatku, keď budeme pripravíme k tomu ostrovu. Hneď tam zaútočia tí Spinosaury, bude tam ten Mosasaurus. Takže bude to podľa mňa ako dosť pekná scéna. A tu môžeme vidieť aj zrejme samca a samičku. Tu je zrejme samex, tento. A táto tu je zrejme samička. Lebo vidíte, na tých plachtách je trošku rozdiel. V tých pruhoch. Tak uvidíme, ako to bude. Možno sú to obidva samci. Ťažko povedať. Jsou k čertu zač. Dobrý, to jsou Mosasaurové. Brání území, stopují, loví. Nic z toho není dobrý. Jurský svět znovu nádhera. Brzy chyba. To je nádhera. To je nádhera. No,
ja si myslím, že sme to aj rozobrali, ten trailer. Ak by že máte nejaké ďalšie ako nejaké teórie alebo nejaké, čo si myslíte vy, kľudne to napíšte do komentárov, kľudne sa tam rozpíšte, kľudne všetko si to prečítam. A pokúsim sa urobiť nejaké teórie ohľadom toho hybrida, čo tam vlastne bude robiť v tej franšíze, aký bude tam mať význam. No, nejaké jedno videjko ešte o tom robím, nejaké teórie. No, a my sa vidíme na budúce. Zatiaľ čus.